Ahojte, dnes mám pre vás recept. Recept na bazový sirup. Ale čo je bazový sirup? Čo je baza? Baza je toto. Baza je kvet. Je v máji a v júni. Teraz je máj. Baza je kvet. A veľmi dobre vonia. Veľmi pekne vonia. Hej? Tak, to je baza. A sirup. Sirup je koncentrát. Koncentrovaný drink. Koncentrovaný nápoj. Potrebuješ trochu sirupu. Je to koncentrát. Tak potrebuješ trochu. A veľa vody a piješ. Tak, to je bazový sirup. A čo potrebujeme na bazový sirup? Potrebujeme bazu. Áno, potrebujeme bazu. Potrebujeme asi 30 kvetov bazy. A potrebujeme nožnice. A nožnicami budeme strihať bazu. Alebo nepotrebujeme nožnice, máme ruky a môžeme trhať bazu. Ja nepotrebujem nožnice, mám ruky a budem trhať bazu. Potrebujeme bazu, potrebujeme citrón, jeden alebo dva citróny a potrebujeme vodu. To je voda. Potrebujeme 2 litre vody. No, a potrebujeme veľký hrniec. Toto je hrniec. Toto je hrniec a bazu, citrón a vodu dám do hrnca. A 24 hodín sú v hrnci. Hrniec dám do chladničky a čakám 24 hodín, áno. Ja som dala bazu a citrón do hrnca včera, tak v hrnci mám bazu, v hrnci mám citrón a boli v hrnci 24 hodín. A teraz mám bazovú vodu v hrnci. Ale ja nechcem bazovú vodu, chcem bazový sirup. Tak čo potrebujem? Potrebujem cukor. Toto je cukor. A potrebujem kyselinu citrónovú. Toto je kyselina citrónová. Citrónová a citrón a kyselina citrónová sú kyslé. Kyslé. Cukor nie je kyslý, cukor je sladký, ale citrón a kyselina citrónová sú kyslé. A potrebujem druhý hrniec. Toto je jeden hrniec a potrebujem druhý hrniec. Tu je. V tomto hrnci je bazová voda, ale je tam baza, je tam citrón. Ja nechcem bazu a citrón. Chcem len bazovú vodu. A v tomto hrnci nie je nič. Hej? Nie je tam nič. A potrebujem sitko.
toto je sitko. Sitko má malé diery a dám vodu do hrnca, ale cez sitko. Dám vodu do sitka a baza a citrón budú v sitku, ale voda bude v hrnci. Hej? Super. Voda, bazová voda je v hrnci, ale baza a citrón nie sú v hrnci. Tu sú. Hej. Dobre. Teraz potrebujem cukor. Potrebujem 1 kg cukru. Toto je 1 kg. To je veľa cukru. Ale okej. A potrebujem kyselinu citrónovú. Nepotrebujem veľa kyseliny citrónovej. Potrebujem 1 lyžičku. Hej? Toto je lyžička. Malá lyžička. Toto je veľká lyžička. Ale ja potrebujem malú lyžičku. Tak. Zapnem sporák. Toto je sporák. Zapnem sporák a dám hrniec na sporák. Toto je varecha a otvorím cukor a dám cukor, dám 1 kg cukru do hrnca a potom čakám, kým nevidím cukor. Čakám, kým to nie je voda, ale sirup. Dobre? 1 kg cukru. Dobre, myslím, že sirup je hotový. A teraz potrebujem fľaše. Jedna fľaša, druhá fľaša. To sú staré fľaše. Tu bol kečup, tu bol džús, ale umila som fľaše a sterilizovala som fľaše a teraz dám sirup do fľaší. Ale potrebujem lievik. Toto je lievik. Prečo potrebujem lievik? Lebo chcem sirup vo fľaši. Nechcem sirup na stole. Hej? Tak, bazový sirup je hotový. Ale nebudem piť sirup. Nie, sirup je veľmi koncentrovaný. A je veľmi sladký. Je tam 1 kg cukru. Je veľmi, veľmi sladký. Toto je pohár. A v pohári je trochu sirupu. A trochu sirupu. A do pohára dám vodu. Normálnu vodu. Alebo minerálnu vodu. Toto je minerálna voda. Perlivá. Perlivá znamená, že vo vode sú bublinky. Ja dám do pohára minerálnu vodu, lebo je to špeciálny drink, luxusný drink. Tak. Dobre. Áno, keď je veľa sirupu, je veľmi sladká voda. A keď je málo sirupu, nie je veľmi sladká voda. Na Slovensku je bazový sirup veľmi populárny. V Česku, v Rakúsku, v Anglicku je bazový sirup populárny, ale neviem,
V Amerike, v Austrálii, v Afrike, v Ázii je bazový sirup populárny? Existuje bazový sirup? Existuje baza? Neviem. Napíšte komentár, ak bazový sirup je populárny tam, kde bývate. Dobre, to je koniec. Čaute.